Poznáte niekoho, kto pije takéto nápoje? Pošlite mu toto video a možno mu zmeníte život. Títo dvaja profesionálni športovci boli tajne natočení novinármi pred tlačovkou, ako si do prázdnych plechoviek energetiaku Monster lejú, áno, vidíte dobre, čistú vodu. Toto sú športovci sponzorovaní energetickým nápojom, majú ho zadarmo, koľko len chcú, sú dokonca platení, aby ho pili, ale im záleží na svojom tele a zdraví a preto ho nepijú. Kto teda pije toto? Iba ľudia, ktorí si dobrovoľne platia za to, aby si ničili svoje dlhodobé zdravie. Ja ako včelár budem propagovať len prírodnú cestu ku energii. Preto som vyvinul med ochutený o superpotraviny, ako napríklad moruša s černicou, alebo banán s tropickým asaí a acerolou. Menej chémie, viac prírody, to je cesta ku dlhodobému zdraviu bez liekov.